Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 7. septembra 2025 večer o 20. hodine 9. minúte stredoeurópskeho času nastane spln a aj zatmenie bude. Čo to pre nás znamená? Spln sa bude nachádzať v znamení rýb a im patrí 12. astrologický dom. A do toho patria obmedzenia, skrytí nepriatelia. A teraz do toho padol aj Saturn, náš učiteľ. Je to planéta karmy, skúšok. A keďže rybám patrí ten 12. astrologický dom, čo to pre nás znamená? Nuž, vracajú sa nám skúšky, ktoré sme my nezvládli v minulosti. A hneď na to som pomyslela včera, lebo som počula jedného pána veľmi škarado nadávať a preklíňal a neviem čo všetko. Raz už som ho počula pred pár rokmi, úplne čistou náhodou, že niečo také robil a veľmi škaredý úraz mal. A hneď som si na to myslela včera, keď nevedel spratať do kože, je to veľmi agresívny človek, že no môj zlatý, zasa ti niečo pritrafí, pravdepodobne nie, že by som mu prijala, neprajem nikomu nič zlé, lebo viem, ako fungujú vesmírne zákony, ale zasa mu niečo pritrafí, lebo sa nepoučil z minulosti. Ži a nechaj žiť. Do ničoho sa nestaraj, čo sa ťa netýka a jednoducho nikto z nás nie je dokonalý. Keby sme boli dokonalí, tak už tam hore sedíme niekde na obláčiku. Nuž, porozmýšľajte nad tým, že čo ste v minulosti nezvládli a veru, vesmír nám nič neprepáči a preto, lebo ešte k tomu bude retrogradiárny aj Urán a to znamená, že keď sa nechceme poučiť, nechceme sa pohnúť z miesta, tak zrazu všetko to tak zmetie zo stola a musíme začať od piky. A to je úplne jedno, či sa to týka práce, vzťahu, zdravia. To je jedno. Mimochodom, aj tie zdravotné problémy, ktoré máme, pochádzajú z niečoho. A nie vždy to súvisí len s tými emóciami. Ja sa s tým stretávam v praxi, že príde mi človek a teraz mi povie, že má taký a taký problém a ja poviem teraz, že a vy nechajte grillované jedlá, toto vy nechajte. A oni sa ma opýtajú, dobrá, kedy sa k tomu môžem vrátiť? Hovorím, ale tak stravujete sa tak, ako sa stravujete, potom máte zdravotný problém, keď sa vrátite k tomu, ako ste žili predtým, tak sa vám vráti vaša choroba. A áno, často sa mi stáva, že oni potom dojdú po 3, po 4 mesiacoch, že tak viete čo, už mi bolo dobré, tak som sa vrátil tým starým návykom a zistil som, že predsa to bolo lepšie. Tak čo teraz? Tak presne. Ten Urán vás vráti na ten začiatok. Budete musieť začať odznova, keď sa nechcete poučiť. Počúvajte svoje telo. Vnímajte, čo sa deje vo svojom okolí. Jednoducho, vesmír pracuje pre nás. Nenadávajte na to, keď sa vám niečo pritrafí, že prečo sa to pritrafilo. Hľadajte vždy to dobro na tom, že tak toto upozornie ma ochránilo pred niečím horším. Spadla som, príklad, a si poviem, že chvála Bohu, že sa mi nič nezlomilo, ale ten spád niečo znamenal. Niekde ma ten vesmír a nejakým spôsobom ma zastavil. Lebo niečo nechcem vnímať. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej. A zase tie rybičky nám ukazujú, že áno, aj z toho najtemnejšieho a najhoršieho väzenia je cesta von, pokiaľ my pochopíme súvislosti. Tak sa zastavme a počúvajme. Treba si dávať pozor na nehodovosť. Bude veľmi vysoká. Agresivita bude stúpať. Hlavne u ľudí, ktorí majú vysoké ego a nechcú nič počúvať, nechcú nič vidieť. Oni chcú zostať v tých starých zvykoch a návykoch.
ale už to nie je dovolené. Si všímajte, čo sa deje. Že už nič pomaly nezostane také ukryté. Všetko sa odhaluje a to sa bude stupňovať. A ešte sú tu aj iné upozornenia, ktoré nie sú práve také tie najpríjemnejšie, ale bohužiaľ toto sú veci, o ktorých verejne nemôžem rozprávať, ale robím aj webináre zadarmo a tam o tom v tých uzavretých skupinách aj rozprávam. Takže ak chcete vedieť, čo sa ešte mimo toho, o tom tu rozprávam, sa deje, tak kľudne sa môžete prihlásiť na odber noviniek, ktorý je zadarmo. Kľudne sa môžete prihlásiť cez mail. A treba vydržať a keď máte čas, tak sa vyberte sobotu, nedeľu, pondelok na bylinky alebo aj na hríbiky, lebo teraz nazbierané, či už sú to hríby, voľajaké plody alebo bylinky, majú veľmi silné liečivé účinky. Aj keď chcete hrozno len tak nazbierať na jedenie, má úplne iné účinky teraz, ako napríklad bude mať o 2 týždne. To už nehovoriac o tom, že teraz, ak máte na záhrade voľaké bylinky, či medovku, tymián, rozmarín, tak to pekne ostrihajte a vysušte na zimu. Je čas na to, aby sme urobili voľajaké zásoby. Takže treba to urobiť a ak cítite vy také napätie vo vnútri, nervozitu, bolesť hlavy, budete veľmi citliví na tento spón, tak vaša slinivka, pankrás, nefunguje tak, ako by mal. A ako by mal fungovať, tak o tom vám porozprávam na kurze Slezina a žalúdok, ktorý sa uskutoční v októbri. Budeme mať predtým ešte webinár zadarmo. Preto, lebo slinivka je spojená s nami. Keď nejdeme dobrým smerom, nejdeme tým smerom, ktorým by sme mali ísť, alebo cítime zášť, pocit krivdy, tak nám to ide na zdravie. A prvým znakom, že nejdeme dobrým smerom, je aj to, že sme veľmi citlivé na počasie, hlavne keď sa to počasie mení, alebo reagujeme na spln alebo na novolunie. Ja vám prajem krásny spln, bez nehod, bez nervozity a prajem vám, aby ste tento spln prežili bez voľakej újmy na zdraví a teším sa na vás na budúce. Ahojte.